Vspieranie patrí v ostatnom období medzi najúspešnejšie športy Oravy. Darí sa mu predovšetkým prostredníctvom dvoch klubov EŠK Olympia Bobrov a VLC Elkop Dolný Kubín. Oravské vspieranie sa však dostáva do povedomia aj inak. Tréningové priestory Bobrovského klubu sa minulý týždeň stali súčasťou sústredenia slovenských reprezentantov. Bobrovské vspieranie sa v ostatnom období nezapisuje len výkonnosťou svojich odchovancov, ale zároveň predstavitelia tohto veľa úspešného klubu z Oravy dokážu do svojich tréningových priestorov pritiahnuť tie najväčšie súčasné osobnosti vspierania na Slovensku. V Bobrove sa uplynulý týždeň sústredilo celkovo 8 reprezentantov vo vekových kategóriách do 17, do 23 rokov a seniory. Pod vedením trénerov Rudolfa Lukáča a Ľudovíta Buzga hltali každý deň patričné tony závažia. Počas týždňového sústredenia boli tréningové plány v skutku rozdelené. Kategória 17-ročných má o 2 týždne majstrovstva Európy v Izraeli, preto bol tréning skôr doľaďovací. Najväčšie nádeje sa vkladajú do Košičana Radoslava Tatarčíka. Kategória do 23 rokov pracovala uplynulý týždeň v najvyššom tempe. Ondrej Kružel, Michal Pokusa, ale aj Lukáš Kožienka zarezávali naplno. Ich európsky šampionát v Poľsku ich čaká prakticky za 7 týždňov. Spomedzi seniorov využil možnosť prípravy Košičan Richard Káč. Ďalší slovenskí reprezentanti ako Ondrej Kutlík či Martin Tešovič sa pripravujú individuálne. Seniorské majstrovstvá sveta sú až v novembri, čiže nie sa kde ponáhľať. V Bobrove však reprezentanti našli uplynulý týždeň svoje vysunuté centrum s výbornými podmienkami. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.